Jan Baracka. Narodil sa v roku 1954 a žije v Rakoviciach. Fotografovaniu sa začal venovať v roku 1967. Ako 15-ročný už získal prvé ocenenia v okresných mládežníckych súťažiach, čo ho povzbudilo a chcel ísť ďalej študovať fotografiu do Prahy, ale život rozhodol inak. Fotografii však zostal verný a venuje sa jej ako amatér. V posledných 10 rokoch sa svojmu koníčku venuje intenzívnejšie, zapája sa do výstav, do internetových súťaží, taktiež do regionálnej súťažnej výstavy neprofesionálnych fotografov Trnavský objektív, kde každoročne získava ocenenia. V jeho tvorbe nájdeme výtvarnú fotografiu, krajinárske scenérie, reportáže i portréty. Svojím objektívom zachytáva skutočnú realitu, ale vo výslednom obraze vnímame i atmosféru či emócie. Sám autor o svojej tvorbe hovorí: nemám vyhranené témy, netvorím príbehy na aktuálne témy, ktoré by chceli zlepšiť svet, fotím, čo ma zaujme a tak, aby to niečím zaujalo i diváka. Pán Ernest Kopon. Narodil sa 3. februára 1958 v Mijave. Už počas štúdia na vysokej škole sa začal venovať tvorivej fotografii. Bol členom fotoklubu na internáte Mladá garda, kde získal základné poznatky o fotografickej tvorbe. V jeho tvorbe dominuje tematika krajiny a prírody. Za svoje fotografie získal rad ocenení. Podielal sa na tvorbe obrazovej časti publikácie Mestečko naše Vrbové. Pod záštitou veľvyslanectva zvrchovaného rádu maltéskych rytierov na Slovensku prezentoval ucelenú výstavnú kolekciu fotografií pod názvom Príbehy o Malte. Realizoval niekoľko samostatných výstav fotografií v rôznych mestách Slovenska. Túto výstavu venuje svojmu zosnulému priateľovi Františkovi Debremu, ktorý zomrel v roku 2021. Dnešná výstava spája dvoch autorov, ktorí k svetu pristupujú tichým, no vytrvalým pohľadom. Jan Baracka a Ernest Kopon predstavujú dve paralelné línie jednej skúsenosti. Skúsenosti pozorovania, trpezlivosti a ústy k obrazu ako spôsob premýšľania. Oboch spája schopnosť vidieť v každom niečo viac, vrstvy, ktoré bežný pohľad často míňa. Baracka hľadá rovnováhu medzi dokumentom a poéziou skutočnosti. Z bežných situácií vytvára obrazy, ktoré nesmerujú k senzácii, ale k tichému dialógu s divákom. V jeho fotografiách cítiť úprimnosť pozorovateľa, ktorý sa nesnaží vnúcovať význam, ale skôr otvára priestor pre zamyslenie. Typická je pre neho hra s mierkou, kontrast človeka a krajiny, úprimný záujem, obyčajný moment. To všetko tvorí základ jeho obrazového jazyka. Kopon napríklad používa krajinu ako jazyk samotný. Jeho fotografie nie sú opisom, ale rozprávaním o čase, svetle a pamäti miesta. V projektoch ako Mágia malej Fatry, Remgo, Vrbové či Voda života skladá mozaiku tichých znakov, z ktorých sa rodí obraz trvania. Krajina sa u Kopona stáva zrkadlom ľudskej skúsenosti, prostredím, kde sa spomienka mieša s pozorovaním a vnímaním s meditáciou. Zatiaľ, čo Baracka zachytáva svet okolo nás, Kopon vníma svet, ktorý nás presahuje. Jeden sleduje život ako dej, druhý ako trvanie. Spoločne však ukazujú, že fotografia môže byť nielen záznamom, ale aj spôsobom, ako sa k svetu priblížiť. Ako s ním viesť rozhovor. Táto výstava nie je o kontrastoch, ale naopak je o súznení dvoch prístupov, dvoch autorov, dvoch vytrvalých tvorcov fotografických. Práve tieto ich prístupy sa stretávajú v tichu medzi obrazmi. Ukazujú nám, že fotografia nemusí kričať, aby hovorila jasne. Stačí pozorovať, počkať na správne svetlo, moment a nechať obraz rozprávať svojim vlastným jazykom.
Ešte by som dala slovo predsedníčke kruhu Ruženke Lukačovičovej. Dobrý večer. Dovoľte, aby som vás aj ja srdečne privítala v našej Malokarpatskej galérii na 58. výstave, ktorá tu v tejto galérii bola zorganizovaná. Na budúci rok totiž galéria slaví 10 rokov svojej existencie, čo si myslím, že je naozaj veľmi pekné výročie. Dnes otvárame výstavu 2 fotografov. Zároveň si dovolím povedať, že sa nám podarilo spojiť dvojaké umenie. Umenie fotografie a umenie úžasného spevu. Aj týmto by som ešte chcela poďakovať našej účinkujúcej pani Petre Sabovej. Samozrejme, že vás srdečne vítam v mene celého nášho občianskeho združenia Kruh, ktoré túto galériu zastrešuje. My sa snažíme prinášať návštevníkom tejto galérie vždy niečo nové, nejaký nový pohľad. Dnes je to fotografia. A tak ako pred chvíľočkou povedal pán kurátor, ja nechcem do jeho odbornej reči nejako zasahovať, ale naozaj to sú znenie 2 fotografov. Je to zobrazenie príbehov, ako ste počuli, a pohľadov na čierno-bielu a farebnú fotografiu. Tak sa volá aj naša výstava. Ja dúfam, že vám výstava prinesie naozaj hlboký estetický zážitok a že ešte prežijete s nami tu pekné chvíle. Ďakujem za pozornosť. Tak aj ja ďakujem predsedničke kruhu a ako by to bolo, keď tu máme oboch autorov, aby som im slovo nedala, takže nech sa páči, už sa tešíme na vaše slova. Dovolte vám poďakovať, že ste prišli. A ja by som chcel len stručne, nechcel by som to veľmi naťahovať. O fotografii pán Lančarič o tej našej fotografii povedal, myslím si, dosť a páčilo sa mi to. Dúfam, že aj Ernestovi. Tak by som len chcel poďakovať ešte jednotlivo. Pani Ruženke, že si dobre vybrala. Že sme dobrí fotografi, ale myslím, že sa nebudete nudiť, že je to tak prestriedané. Jak bolo povedané, moje fotografie sú trocha iné ako Ernestove a od hora až po spodok si prestriedate tie pohľady a nebudete sa nudiť pohľadom na jednej fotografie. Ja som sa rozhodol, že ako poďakovanie venujem takéto kvetinky niektorým dámam. Prvé pani Ruženke. Možno si niekto povie, že jaká metla uschnutá, ale je to o plynutí času. Po česky sa to pekne povie neuvěřitelná ľahkosť bytí, plynutí času. To je taká symbolika, by som povedal. Tá kvetina je v lete krásne biela. Teraz, jak nastáva jeseň, tak postupne hnedne opadnú aj tieto lístky, ale kvet zostane celú zimu. Budete na nás mysleť. Dovtedy, dokedy to manžel, alebo neviem, kto nevyhodí, nemysleli na nás, stačí len opúkať, ono to zostane. Takže ďakujem pekne. A myslíte na nás. Druhú by som venoval našej šanzonierke, pretože Francúzsko bola moja taká zaslúbená krajina, sa mi tam podarilo 2-krát ísť. Nebudem sa opakovať, všetko to, čo som povedal, platí. Ja veľmi pekne ďakujem tiež, že ste ma pozvali na takúto krásnu udalosť, že som mohla byť súčasťou. Naozaj si to vážim, cítim sa to úžasne, krásne publikum. Ďakujem. Nie všade sa mi dobre spieva, to ináč je tak, že spevákovi sa nie všade dobre, ale tu sa mi od prvého momenta spieva úžasne, tak ďakujem pekne.
A ja ďakujem. Tretiu metličku by som ako obvykle venoval mojej manželke, ktorá to so mnou trpí hlavne na dovolenkách, pretože nechodím nejak špeciálne fotografovať, ale vždycky ma musí sledovať, že kde som, aby som sa nestratila, čakať ma. No, štvrtú som mal pripravenú, ak by náhodou sa objavila Milatka Kotlebová, ktorá mi to tu pomáhala všetko zorganizovať, zosumarizovať. Nebudem to niktorej dáme teraz dávať, aby ste sa neurazili, že ste len nejako náhradka. Uvidím, čo s tým spravím. Možno Ernestky sa potešil. Tak vám ďakujem pekne a cíte sa tu dobre. A ešte jednu takú krátku organizačnú záležitosť. Všetko to organizuje pani Ruženka, ale ja som to tak rátal, tak asi od 3. radu, že by ste sa tak rozdelili. Jedna časť, že by si tu začala pozerať, druhá časť, že by išla hore a tretia časť tam za tie dvere, pretože je tam prichystané občerstvenie, víno a pani šéfova povedala, že čo sa nevypije, že to sa tu vylieva. Takže prosím vás, príjemnú zábavu vám želám. Vstúka, že nemusíte sa báť, že tí, ktorí pôjdu pozerať a prídu sem naspäť, že už sa im nič neuvidia. My to budeme kontrolovať, sledovať a keby niekto moc, tak ho pošleme trošku, nech sa ide popozerať. Teraz na nás sa pozrite pekne. Je? Ďakujem. Nebolo povedané, ja to darujem svojej manželke. Dobre, tak vlastne mne teraz prišlo tiež nejaké také asi záverečné slovo, alebo teda pár slov povedať. Ja som tiež rád v podstate, že sa mi podarilo tento rok vystavovať tu v Malokarpatskej galérii, za čo by som chcel teda poďakovať hlavne iniciatíve Vlada Ružinského a v podstate, že vlastne celé to združenie Kruh to tak nejak zobralo za svoje a teda umožnilo mi tu vystavovať. Vlastne túto výstavu som ja venoval svojmu priateľovi, alebo venujem Františkovi Debremu, alebo teda Ferimu, ako sme ho mnohí za nás nazývali. Tie jeho vlastnosti, ktoré boli, tá jeho taká ľudskosť, srdečnosť, priateľskosť, hej, tak akože my sme si tak nejako sadli a môžem povedať, že mi tak nejako prirastol k srdcu. A potom vlastne, keď prišiel ten nešťastný rok 2021, tak a som teda dodatočne sa zistil, že teda podľahol tým nástrahám, ktoré boli v tom čase, tak mňa to dosť zobralo a ako, môžem povedať, že do dnešných dní cítim také, ako keď vám fakt odíde niekto blízky. Teraz je vlastne ten čas, keď si spomíname na svojich blízkych na cintorínoch, alebo teda aj teda známych, tak v podstate ja som si tiež spomenul a išiel som navštíviť aj teda na jeho cintoríne v Kežmarku, kde je pochovaný, kde si želal byť pochovaný. Bol to pre mňa ozaj akože človek, na ktorého sa dá ťažko zabudnúť a ktorý pre mňa hovorím, že veľmi veľa znamenal a to, čo ako robil a to svojou priamosťou a takou, akože, takou aj odvahou, ako to sa dneska ťažko aj vysvetľuje, lebo dneska ten svet je
niekam inam a akože nejaká taká tá pokora a slušnosť, tak to sa akože vytráca. A on bol to zastancom. Vlastne, aj keď je to už pár rokov, tak v podstate dá sa povedať, že mi stále chýba. Tak teraz som sa troška ako aj tak rozlútostil tým, ale chcel som túto výstavu vlastne venovať jemu, lebo myslím si, že môže si to veľmi zaslúžiť. Ďakujem. Nech sa páči, výstava je otvorená. Za tými dverami.